Mňa napadol ešte taký vtip na túto tému, že rodičia tak večer pozerajú televízor a zrazu sa z izby ich dcéry ozval taký bzučivý zvuk. Tak tam vošli a videli svoju dcéru, že vlastne tam používa ten vibrátor. Na vrásky? Tak sa jej spýtali, že a toto má čo znamená, to čo robíš? A ona hovorí, pozrite sa, mám 35 rokov, nemám manžela a táto vec mi toho manžela celkom dobre nahrádza, som spokojná, prosím vás, dajte mi pokoj. Hej, tak museli odísť. A o niekoľko dní prišla tá manželka domov a zase počula ten bzučivý zvuk, lenže nie z cerinej izby, ale z obývačky. A vošla tam a tam sedel ten jej manžel, mal zapätý televízor a vedľa na sedačke bol ten vibrátor. A on bolo, toto má čo znať, to čo robíš? A čo by som robil? Pozerám so zaťkom fotbal.